Ďakujem pekne za slovo. Dovolte mi krátky úvod. Chcem vám povedať, že nič také ako riešenie rómskej otázky neexistuje, pretože nič také ako rómska otázka neexistuje. A to z jednoduchého dôvodu. Medzi nami sa potuluje zhruba 200 tisíc integrovaných, rozptýlených Rómov, ktorí nepotrebujú žiadne špeciálne riešenie. A štát sa na to pokojne môže vykašľať, pokiaľ mu ide o riešenie niečoho takého abstraktného, ako je tá rómska otázka, pretože niekto by mohol namietať, že poďme riešiť to, že sú diskriminovaní napríklad na trhu práce. Ja tvrdím, že z našej pozície to nemáme veľmi ako riešiť, pretože máme antidiskriminačnú legislatívu, ktorá je napísaná skvelo, len ju treba proste začať vykonávať, ale to je o vymožiteľnosti práva a to je kapitola, ktorá sa mňa úplne netýka. Čo je ale obrovský problém, to sú rómske osady. To je obrovský problém. My to v našom programe voláme sociálne vylúčené spoločenstva. My sme sa o tom pred chvíľou bavili. To je veľmi podceňovaný veľký problém, ktorý nás raz všetkých zasiahne a nikto z toho výbuchu nevycúva úplne čistý. O to radšej som, že moje prijatie na túto konferenciu prijal Vlado Ledecký, ktorý presne tak, ako povedala Katka, robí v reáli to, o čom my ako politici vlastne len kliachame za takýmito alebo väčšími pútikmi potom v parlamente, čo mi je teda veľmi ľúto. A ja veľa vecí, o ktorých on rozpráva a ktoré on robí, som premietla do toho nášho programu. Tak ja by som sa hneď na úvod chcela opýtať, že kde teda treba podľa neho preťať ten pomyselný začarovaný kruh toho fenoménu rómskych osad alebo teda sociálne vylúčených spoločenstiev. Dobrý deň, prejme, najprv poďakujem dobré uvedenie. A za to, že ste ma pozvali. Ja nemyslím si, že som ďaleko odborník na to, ale je pravda, že veci, ktoré robíme, sa nám nejako daria a nejako plivnieme okolie. Takže my, keď sme začali veci robiť, samozrejme, predtým sme niečo plánovali a asi všetci viete, že najväčší problém týchto ľudí je bývanie, zamestnanie a školstvo. A keď sme chceli rozťať ten gordický úzol, tak sme zistili, že stále sme naražali na to, že nič sa nedá riešiť, bo nemajú peniaze a vlastne z čoho to zaplatia. A takže jednoznačne treba začať so zamestnávaním. Nie je pravda, že niekto pracovať. Sociálny systém ešte stále je tak nevýhodný, že proste pracovať sa im neplatí. Vnímajú tie veci úplne inak, jak my. Oni tie veci vnímajú asi tak, že keď dostane sociálnu dávku a teraz je do toho zamestnania, tú sociálnu dávku mu stiahnu, tak on nerozmýšľa, že koľko zarobil, ale on rozmýšľa, koľko dokopy má. A ten sociálny systém v súčasnosti je taký, že on je veľmi komplikovaný, tak všeobecne by som povedal, že pokiaľ je štvorčlenná rodina, tak jeden, keď je zamestnaný niekde za nejakú minimálnu mzdu, čo je v našom regióne, alebo niečo vyššie minimálnu mzdu, v podstate o niečo viac peniazy dostane, ako keď nie je nikto zamestnaný. Čiže vlastne oni sa napríklad snažia, keď mám nejakého človeka, ktorého potrebujem zamestnať, tak vždycky sa snaží, že dobre, idem do práce, alebo vie, že je ako odborník a že tú prácu si buď v tej šedej alebo normálnej ekonomike si nájde, ale podmienka je, že zamestnám ja manželku, bo inak sa mi to neplatí. A ešte k tomu snáď jedna vec, že veľmi dôležitá, že my pozeráme na veci, tak niekedy mám pocit, že sa bojíme povedať, že kráľ je nahý, a napadajú ma eurofondy. V rámci eurofondov sa niekoľko 10 rokov dozadu všetky osady, alebo skoro všetky osady, zaviedla kanalizácia, voda, vodovod a tak ďalej. Urobili sme, Romovia to vykopali, paráda, projekt bol splnený, nič sa nevracalo, žiadne peniaze sa nevracali. Teraz 10 rokov dozadu sa pozrite, koľko ľudí je napojených na kanalizáciu a na tú vodu. Nikto. Jak ten projekt mohol byť úspešný, keď proste ono je to zakopané v zemi a nič sa nedieje? Tak vlastne my sa na tieto veci pozeráme troška inak a vlastne hľadáme spôsoby, ako to urobiť. Verte alebo neverte, vlastne nikdy to nebolo peniaze, že niekto sme zohnali na to externé zdroje. Väčšinou to boli zdroje, ktoré sme si sami nejakým spôsobom vyrobili, alebo našli sme systém, samozrejme všetko je to na tom zamestnávaní, aby si to urobili sami. A postupne, aby si urobili kúpeľne, aby si zavedli teplú vodu a dneska môžem povedať, že 95% tých Rómov žije normálne, to znamená, že ja nepôsobím len naše obci, ale tak sa snažím aj to okolie vplyvať, aby sme taká stredisková obec, čo sa týka školy, pošty a tak ďalej. Takže počet detí v špeciálnych školách v našej obci na nulu klesol 30%, zo vedľajšej obci z 90% na 10% alebo na 15%, hej.
deti naraz začali mať výsledky také, že máme niekoľko vysokoškolákov. Dovtedy ani jeden človek nešiel ani na strednú školu. A také potom sú merateľné výsledky, ktoré sú tak úžasné, že ale vlastne to je tisíc maličkostí, ktoré sme museli urobiť. A tak. A tak. No, vychádzajúc z týchto slov, teda pána Ledeckého je úplne zrejme, že alfa a omega toho všetkého je sociálny systém a konkrétne systém dávok hmotnej núdzi. Ten je dnes nastavený tak, že demotivuje tých ľudí, to ste mali možnosť počuť. To znamená, že v našom programe ako prvú vec nájdete, že ideme zreformovať dávky hmotnej núdzi. Ten štát bude garantovať to absolútne minimum. Pre nás tu sú to postavenie vývarovní a cez to teplé jedlo do každej rodiny. A musíme oddeliť tých, ktorí chcú byť aktívni a chcú vytvárať nejaké hodnoty, ale skutočné hodnoty pre tento štát a potom budú odmenení. A na tých, ktorí sa uspokoja s tým, že aktívni jednoducho nebudú a dostanú od štátu naozaj len to garantované minimum. Ale, čo je veľmi dôležité, dnes je veľmi zle nastavený systém aktivačných prác. To znamená, že v praxi to vyzerá tak, že v dedine nástupia tí ľudia, dostanú lopatu a v útorok hnoj nosia doprava a v stredu doľava. Asi tak nejako v skratke. My si to predstavujeme inak. Pre mňa bude aktivitou už aj to, že matka zoberie svoje dieťa do škôlky. Už za toto si ona zaslúži ten aktivačný príspevok. Dostane aktivačný príspevok aj ten, kto bude organizovať voľnočasové aktivity pre deti, kto sa bude podieľať na komunitnom centre a na ďalších veciach. To musia byť zmysluplné veci pre štát, pre obec alebo pre tú komunitu. Tak to je najdôležitejšia vec, tá reforma dávok hmotnej núdzi. Druhá vec, o ktorej teda hovoril aj pán Ledecký, je vzdelanie. To je živá katastrofa, čo my robíme s tými deťmi. Čo presne robíme s tými deťmi? Skúste nám povedať, ako končia v tých špeciálnych školách? Aké máte vy s tým skúsenosti? Nepoznám jedného človeka, ktorý skončil špeciálnu školu, ktorý vie čítať a písať. Ale mám zamestnaných dvoch ľudí na obecnej firme, ktorí majú skončenú špeciálnu školu. A robia samostatne strechu. Sú tesári, ktoré mu proste dáte prácu, on ju robí, celú strechu vám robí. Tam musíte používať Pythagorovú to a ja neviem, jak to vypočítava, hej, a on toto zvládne. A on je absolvent špeciálnej školy. A je analfabet. A ja by som ho v živote nezamestnal, keby som nevedel, že je šikovný, ale len zisťoval by som, aké má vzdelanie. Našťastie sa to zistil aj po dvoch rokoch, bol zamestnaný, že bude posunieť. Čiže my na začiatku, keď tých žiakov už ideme nejakým spôsobom, že ich zaraďovať do tých škôl, hej, to už ten systém je taký, že tie školy sú financované, aby špeciálne školstvo, tí žiaci boli zvyhodnení. Poviem vám, tak jeden zažitok, teraz nám jedna baba skončila, myslím, že lekárskú fakultu, Romka, prvá Romka, ktorá skončila takú fajn školu. No a som sa pýtal jej rodičov, alebo jej mamky a jej, že kde bol najväčší problém počas toho vzdelávania, že prečo ona proste tak a tí ostatní až tak nie. Tak povedal, že najväčší problém bol, keď že ona nechodila do škôlky, bo proste to stalo peniaze a že jej mamka miesto toho vždy išla sa pýtať nejakej, čo chodila do školky, čo sa učila, tak ju učila, že bola do toho ročníka pripravená. Keď prišla do školy, to nebolo tak dávno, lebo tú vysokú školu skončila 5 rokov. Keď išla do prvého ročníka, tak riaditeľ rozdelil a povedal tu na jednu stranu deti, ktoré romské samozrejme, na jednu stranu, ktoré chodili do materskej školy, na druhú, ktorí nechodili. A tí, čo nechodili, ide na špeciálnu školu. A potom už tá diagnostika sa následne takedy urobila. No a teraz ona nastúpila na špeciálnu školu a mamka prišla domov, plakala, tak mamka išla sa hádať za riaditeľom, prečo ona chodí na špeciálnu školu, ktorý ide povedal, tak, chodí tu na. A si viete predstaviť, pokiaľ tá mamka by sa ani šla hádať, čo z toho človeka vznikne? To sú maličkosti, ktoré my sme dopustili a potom sa čudujeme, že následky sú také, aké sú. A teraz si predstavte, že pán starosta hovorí o Spišskom Hrhove, hej, a o jednom príklade, ale takých príkladov je, to sú 10 000 detí, ktoré takýmto chybným spôsobom zaraďujeme len preto, že nechodili do škôlky, do špeciálnych základných škôl a vychádzajú z nich analfabeti, ktorí v 16 rokoch vyjdú zo špeciálnej základnej školy, zo 6. ročníka nevie čítať ani písať a ide na úrad práce. Toto je vec, ktorú treba zmeniť, my sme sa o to snažili a ja už jak agent s teplou vodou nosím do parlamentu ten zákon o povinných škôlkach pre deti zo sociálne vylúčených spoločenstiev, samozrejme vždy mi to zmietli zo stola, ale toto je alfa omega a preto to nájdete aj dnes v našom programe. Povinné škôlky od 3 rokov pre deti zo sociálne vylúčených spoločenstiev. Následne musíme upraviť tú diagnostiku pri začleňovaní tých detí do špeciálnych škôl, ako ste mali možnosť počuť.
To je veľká vec, to by bola naozaj že reformná vec. Samozrejme, zbierať to budeme niekedy v budúcnosti, pretože politici sa pozerajú proste len na štvoročný mantinel, tak aj preto to, takéto veci jednoducho zlyhávajú a nikto ich neberie vážne. Chcem sa opýtať ešte, my máme ďalšiu takú unikátnu vec v našom programe a to sú IPEJ karty. Viete, že v tých osadách sa nedarí ľuďom veľmi dobre hospodariť s tým, čo dostanú od štátu. Raz je tam úžera, neplatičstvo a proste ďalšie veci. My máme na to riešenie. To riešenie je plastová karta, IPEJ karta a účet pre každého poberateľa dávky v hmotnej núdzi, kde by mu to nechodilo cez poštu, že na pošte 3 dní vyberajú dávky v hmotnej núdzi a ďalšie 3 dní sa tam musí vetrať. Je tak? Takže úplne ideálne riešenie by bolo účet pre každého poberateľa dávok hmotnej núdzi, kde by sa im tie peniaze poslali, dostali by kartu, ktorú by bezhotovostne platili za tovary a služby, naučili by sme ich hospodariť. Nestalo by sa to, že prvé 3 dni budú hodovať a potom budú zvyšok mesiaca tie deti, hlavne tie deti, hladovať. Tak sme prišli s týmto riešením, chceli sme ísť do pilotného projektu. Vy ste boli jeden z tých, ktorí ste s nami chceli vybojovať teda tieto IPEJ karty. Čo si o tom myslíte z vášho pohľadu? Tak je niekoľko vecí. Prvá vec je, že tí Romovia, hoci majú účty zriadenie, nepotrebujú, aby my im zriadovali účty, majú svoje účty zriadenie a napriek tomu stále im posielame tie peniaze na poštu. Oni nemajú možnosť si vybrať, aby im išiel niekto mu účet a na účet, ak to nie, tak na poštu. No a to je v prvom rade vznikajú nalady medzi obyvateľstvom, ktorí lebo nám zase mradia poštu na 3 dní a proste a keďže sme spadovali vôbec pošt, tak sa tam 5 romských týchto zíde. Ďalšia vec, to je priestor pre úžerníkov. Presne vidíte, kto vybiera tie úžeru a presne akože sa to dá zmapovať, stačí pozerať z okna na nich, hej. A ďalšia veci, ktoré tu samozrejme nebudem spomínať. Čiže ja neviem, či to nazvať IP karty alebo jak, ale to sú veci, na ktoré nám netreba peniaze, len ich treba zrealizovať a chcieť zrealizovať. A vyriešiť to 1000 ďalších problémov. Keď sme hovorili o tom, že aktivačné práce sú neefektívne, no viete, keď ten človek nemá kvantifikované a verifikované, že koľko on má do dňa urobiť, a teraz máme osadu, ktorá má 1000 ľudí a oni zametajú, proste oni na tých aktivačných prácach majú pozametať tú svoju osadu, hej, 1000 ľudí. A nikto vám nepovie, že to je smiešne, však na jedného vychádza meter a my mu za to dáme neviem aké peniaze, hej, ale to nikto ani nechce o tom počuť, hej. Proste príde ráno do roboty, opre sa tú lopatu, hej, my mu zaplatíme, paráda. Starostovia nedávajú tie peniaze, to znamená, nemajú paky v rukách nejakým spôsobom motivovať. Ale ako náhle ho zamestnáte do toho pracovného pomeru, už máte tú paku, či mu dáte výplatu druhého, no ten účet mu pošlete, alebo toho 15. A len tak asi pre zaujímavosť, nakoniec by som povedal, že zamestnávame asi 60-70 ľudí teraz a ešte sa nikdy nestalo, bo oni vedia, že keď nastúpia k nám do práce, že peniaze nedávame v hotovosti, ale na účet, nikto nemal problém, že buď mali tie účty, alebo si ich nemal problém ísť do banky urobiť. Je to len my si myslíme, akože oni ekonomicky fungujú veľmi, veľmi dobre, ale my máme pocit, že nie. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám za pozornosť, ďakujem pánovi Ledeckého. Ja by som to ukončila takou drobnou prosbou, že či by ste nám nedarovali nejakú časť vášho biologického materiálu, kúsok vlasu alebo zubu alebo nechtu, lebo ja by som chcela ten náš program doplniť o jeden bod, že by sme išli klonovať Vlada Ledeckého, lebo myslím si, že toto by mohla byť akože celkom efektívna súčasť nášho programu a riešenia fenoménu sociálne vylúčených spoločností. Ďakujem pekne. Ďakujem.